ktorí boli v tíme a ktorí sa pričinili o to, že Slovensko získalo titul majstrov sveta. Michal Hancuš, Jozef Štimpel a Jan Lašák. A všetci ostatní sú dnes už medzi nami a pozývam ich za vášho veľkého potlesku na ľadovú plochu. Dámy a páni, Marek Úram! Peter Pucher! Robert Tomík! Počkáme si aj v grafike na ďalšie tváre. Takže kratučká pauza, aby sme to mali zosynchronizované a môžeme ísť ďalej. Rastislav Staňa! Brankár, ktorý bol najmladším členom reprezentačnej ekipy, odchytal 3 zápasy a mal aj shutout proti Poľsku. Ďalší, ktorý ide na ľad, Radovan Somík! Čerstvý majster Českej republiky s Pardubicami, Jirguš Bača! Pôjde na šampionát ako asistent trénera Radoslav Hecul. Kedysi miláčik slovanistického publika Peter Smrejk. Laco Čierny. Vynikajúci obranca Ladislav Čierny, Dušan Milo. Druhý najproduktívnejší slovenský bek na šampionáte v Göteborgu Miroslav Hlinka. Rasťo Pavlikovský! Pozor, Vlado Orsák! Pozor, Richard Lindner! Martin Štrbák! A ešte 3 mená, Lubomír Višňovský! Žigmund Palfi! A na záver Peter Vondra! Samozrejme, to nie je všetko. Ešte by sme chceli privítať aj všetkých členov realizačného tímu. Takže dovolte, aby som pozdravil aj tých, ktorí to všetko riadili a úspešne dokormidlovali našu loď. Zlatej medaile, Juraj Široký, vedúci výpravy. Igor Nemeček, manažer týmu. Jan Fields, tréner družstva. Ernest Bokroš, jeho asistent. Vladimír Šťastný, druhý asistent. Tréner brankárov, Dalimír Jančovič, lekár. A dvojica, Samuel Petráš, Michal Malina. Tá si plní povinnosti ešte aj pri aktuálnom týme a v neposlednom rade aj Miroslav Karafiat, manažér výstroja nášho národného týmu. Dámy a páni, toto sú naše hviezdy, jedno veľké, 50 rokov. Ďakujeme! A keďže život ide ďalej a my cestujeme na šampionát do Švédska a Fínska s novou nádejou a opäť s vierou, že znovu sa nám môže podariť takýto podobný kúsok, pretože je to len o schopnostiach, ktoré náš tým určite má a o troške šťastia, tak si myslím, že symbolicky v tomto okamihu môžeme pozvať na ľadovú plochu mužov, ktorí preberú štafetu od göteborskej zostavy, ktorí budú bojovať opäť na severe Európy o čo najlepší výsledok. Takže teraz by som vás poprosil takisto veľmi hlučne privítať na ľade aktuálny tým Slovenskej republiky! Slovensko! Zo Zámoria dorazili veľmi dobré správy. Naše mužstvo posilní Tomáš Kopecký a s najväčšou pravdepodobnosťou aj Zdeno Chára. Privítajme aj reprezentáciu Nemecka, ktorá bude našim súperom v záverečnom stretnutí Škoda Cupu.
Symbolicky si podávajú ruky tí, ktorí vedia, ako chutí zlato. A symbolicky prijímajú od nich gratuláciu tí, ktorí o to zlato idú všemožným spôsobom bojovať. Dámy a páni, možno si hovoríte, že sme na niečo zabudli. Tak to ani náhodou sme nezabudli na jedného výnimočného človeka, ktorý v Göteborgu bol najproduktívnejším hráčom celého šampionátu. Získal 13 bodov, bol najväčšou hviezdou majstrovstiev sveta. Bol to náš kapitán a bude to náš kapitán aj dnes večer. A špeciálna podsta ešte pre ňoho, Miro Šatán! Šak je ohromná osobnosť, ktorá patrí teraz do oboch tímov. No a ešte jedna vec, na ktorú určite každý spomína, keď sa povie Etebor, keď sa povedia úspechy. A tá vec je hymna našich medailí. Zaspieval nám jej autor Milan Španiol. Poďte si to užiť spoločne s ním. Priatelia, Milan Španiol a majstri sveta! Poprosíme ešte jednu spoločnú fotografiu našich šampiónov. Nech sa páči, ešte jedna fotografia do účka a symbolicky diváci na tú fotku, ručičky, troška sa im odťažme.
Takto ich možno už neuvidíme. To sú naši hrdinovia. Strašne si želáme, aby novovytvorený tým Vladimíra Vujteka priniesol takisto skvelý výsledok. Takže držíme palce. Dvojica, ktorá nie je na tejto fotke, pretože má povinnosti na lavičke Ačka, Samo Petráš, Michal Malina. Urobili ste vec, ktorá vošla do histórie, na ktorú nikdy nezabudneme. Ďakujeme vám veľmi pekne, naši majstri. Je to 10 rokov a my vás máme stále veľmi radi. Slovensko! Spomienky sú krásne, Peter Bondra a Ľubo Višňovský budú aj hostiami nášho štúdia.